Takže indíciou je, choďte v pokoji. Na protialkoholickom robí. Však ty nevieš chodiť a toto, a keď ťa z toho dostane, na bude... Áno, áno, odatíta, áno, odatíta, minerálku, kyslú rybu a choď v pokoji. Už aj tak si myslím, že to nedáte, ale skúsme. Vlado, takto, čo si myslíš, týchto málo koho v tomto momente zaujíma? Je sám, náš tajný host? Áno, je sám. A je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Je zo Slovenska. Poznáme sa osobne? Myslím, že áno. Takže by to mohol byť aj spevák? Áno, aj. Či som ho videl holého? Alebo ja. A ja, či sme ho videli s Mišom holého? Teraz si zober, to bude šéf filharmonie, alebo ja. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.